Som úplne zhrozený. To, čo dnes predložili poslanci Olano do parlamentu, svedčí ale že úplne totálne o tom, že títo ľudia sú úplne mimo realitu. Slovensko sa pomaly rozkladá, vládna koalícia je v totálnom rozklade, ceny energií, potravín rastú do rekordných závratných výšok, ktoré sme si predtým nevedeli ani predstaviť. Ľudia, ktorí pracujú, už dokonca majú problém vyžiť z normálneho platu, nehovoriac už o matkách s deťmi na materskej alebo seniorom, ktorí sú odkázaní buď na dávky alebo dôchodky. Na títo ľudia dnes začínajú riešiť, že je dôležité, aby sme na Slovensku hovorili o tom, či v nedeľu majú alebo nemajú byť obchody zatvorené. Prosím vás pekne, v čase, kedy mnohé fabriky kvôli vašej nečinnosti oznamujú, že zatvoria svoje brány, keď 10 000 pracovníkov hrozí, že skončia vďaka nečinnosti vašej vlády na ulici, sa prosím zobuďte. Pretože sa môže stať, že nebudú mať aké obchody byť v nedeľu otvorené a že ľudia už nebudú mať ani za čo do týchto obchodov pod vašim vedením chodiť.